Ešte raz. Už to ide? No. Príjemný dobrý večer, vítajte v našom štúdiu. Bamabi, bamabe, bamaba, bamabo. Jaj, toto je robota. Dobrý večer, vítajte v našom štúdiu SKDK. Áno, tak toto je veta, ktorú sme už dávno nepočuli a ešte nejaký ten čas potrvá, kým ju počuť budeme. Ale viete čo? To vôbec nevadí. My sme sa rozhodli, že pripravíme program na mesiac jún virtuálne online, priamo vo vašej obývačke. Ako? Jednoducho. Sledujte náš Facebook, sledujte našu webovú stránku a hlavne dajte odber na náš YouTube-ový kanál. A už vo štvrtok, teda o 2 dní, uvedieme o 18.05 komponovaný umelecký večer. Predstavia sa vám študenti hudobno-dramatického umenia a odboru tanec. Ukážu vám to, čo vznikalo v ich obývačke a v ich študentských izbách počas karantény. Ja sa na vás teším takisto. Sledujte nás, budem sa na vás tešiť.